Čaute, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Momentálne sa nachádzame na vodnej nádrži Nosice. Ideme vyskúšať do nedele tie posledné 24-čky, takže uvidíme, čo to povie a snáď uvidíme veľkú rybenu. Tak držte palce a možno, že voľačo natočíme. Som tu aj s kamošom, tak ideme to presonarovať, kuknúť, kde čo je, nakrmiť, položiť bojky, vyviesť a oddychovať. Čau. Máme tu ďalší deň, bez kontaktu, ryby sú tam, je to nahodené, dal som tam novinku od Nikla, krabá, 2,24, dal som tam pekne tigráč, skúšame ryby, nič, mali sme jeden pípanec včera, hneď ostražitý jak rys, ostrovit, ale nič. Pokračovali sme ďalej v debate, do rána sa nič neudialo, previezli sme prúty a čakáme, uvidíme čo to dojde, či to tam bola, čo sa vykoná, ryby sa tam nachádzajú, pozeral som tam okolo 4,5 metra vody a inak nič, takže držte palce, makáme, oddychujeme, užívame si posledné možnosti chytať 24 hodín. Takže to bereme ako také ukončenie sezóny. Ešte raz, nachádzame sa na vodnej nádrži Nosice, 480 hektárov. Voda čistá topka, lenže hladina nám od včera kolísa približne o nejakého pol metra až meter, padá to hore dole. Možno, že to s tou rybou robí aj voľaké zloty, ale uvidíme. Nič nie je stratené a ideme do toho. Držte palce a vidíme sa pri ďalšom vstupe, jak na Markíze. Dobrý deň, priatelia. Momentálne sa nachádzame na vodnej nádrži Nosice, kde vidíte za nami prúty, ktoré sú nahodené už od včera. Neboli sme v kontakte s rybou, čiže sedíme a rozprávame do mikrofónu. Takže nevíme, čo máme od tohto čakať, ale každopádne nasledujte naďalej. Zdravíme vás a pre televíziu Markíza Jožo Kubáni. Na zdravie. ...24 hodín, jeden pípanec a čili ide domov, lebo musí ísť na futbal. Ostávam tu sám a tam mi nedojde ryba, lebo sa zblázním. Ale nevadí, ja si poradím. Je to tu krásne, ako môžete vidieť. Mám bydlisko prechodné. Benko. Cérus. Ale voda topka. Neskutočnosť. A že tu sa halozíme. Keby to tak chcelo čo vyleteť. Čaute. Ne. Topka, krabíček. Strach.
Čaute, hlásim sa vám. Je sobota, 2 hodiny po obede. Ostal som tu momentálne sám, parťak išiel na futbal. Dojde asi tak o pátej. Uvidíme, prúty sú vyvezené, je to nachystané, všetko je tip-top. Uvidíme, čo tam dojde. Počasie je také pochmúrne. Padajú mi listy na hlavu. Ale nevadí. Aspoň volačo. Špekulujem, že čo by som tam bachol, ale nechám to proste tak, jak som sa rozhodol, že tam proste nechám stále 24-ky toho krabíka bachnuté. Napolil som si voľaké bojlisky. Po prípade večer ešte pred zotmením to pôjdem previesť a nechám to tam až do zajtrajšieho rána. Ryby nič. Ani sa nehádžu. Vôbec sledujem hladinu s ďalekohľadom. Teraz trošku začal pofúkovať vietor, ale nič. Ani chálení vedľa, teraz prevážal prúty, čo tu mám kolegu, kúsok. A tiež bez ryby. No neviem, no možno, že to dneska vystrelí. Chalanisko vedľa je tu už v podstate od štvrtku. 3 noci, či koľko to je, štvrtek, pátek, sobota, no. 2 noci bez ryby, bez záberu, bez kontaktu, takže je to zaujímavé, nie je to jak po tých súkromákoch si behať a chytať kapre. Nevadí, jak sa hovorí, je to dobrodružstvo a každá jedna ryba bude pre mňa trofej. Samozrejme nie jalec, alebo voľaký karas ušatý. Dobre, však idem oddychovať. Potrebujem si spraviť ešte aspoň 2 návazce, kdyby nieco. A ohlásim sa. Keby je nejaká zmena, ktorá bohužiaľ zatiaľ neprichádza. Tak nech sa vám darí a nech ste zdraví. Ja si idem dať pivko, oddychovať. Práve mi písala pani manželka, tak idem sa povenovať aspoň takto. A budeme čakať. Dočkám v prvom rade na kolegu a potom už budeme tancovať, no. Uvidíme to po. Čaute. Ukážem vám návazec, aký používam. Klasická 25-librová šnúrka. Stúžená. Dávam štvorky háčiky, neviem prečo. Podľa mňa lepšie by bola dvojka, lenže dvojky ja nepoužívam vôbec. Tu máme plastické olovo. Pekne zlečené. Ak to by to malo one, tu mi odpadla, tak umyčka, nevadí to. Návazec mám druhý, tento je kratší. Krúžok vlastne, aby to pracovalo v tej vode. Úplná bomba. Naposledy na bodovečke som používal takýto. A na druhú palicu som dával Ronny Rig a tento akože fungoval. 24 krab. Ako gula. Funguje jak má. Takže toto tu skúšam ja. Neviem. Zatiaľ som na to nechytil nič. Ale len aby ste vedeli, že jeden bomby. Takže tak. Nevadí. Tomu to budem veriť. Dúfam, že predvede svoju silu. Čička šeru, za ty si ma došol kuknúť, poď sem. Kde si? Mám tu kamoša, idem sa mu povenúvať, lebo strach.
Aha. Bratranec. Čo? Dobrý návazec? Čo? Chceš papať? Si došiel sa nažrať, že? Dám ti voľaký salám. Zakývaj. Čaute. Dobrý deň, čo ste aj, na to donesli? Aj obed prišiel. Ej, do bohatstva. Dobrý deň. Do. Balíme, odcházíme, nástrahy netknuté. Bomba. Čaute, ja vás zdravím. Máme tu koniec rybačky. Podarilo sa nám uloviť dvoch veľkých pleskáčov, ktorý sme ale vôbec nedokumentovali, na čo. Ryba tam bola voľaká, ale záberu od kapra sme sa nedočkali. Bohužiaľ, nevadí. Ideme domov, akurát balíme veci. Čistá bomba, voda, určite sa sem radi vrátime. Poznali sme túto susedov, nových frajerov, takže ako ste mohli vidieť vo videu, není to len o rybách, ale aj tá príroda je nádherná, takže je na čo spomínať. Vracame sa domov, vracam sa k rodine, k mojej milovanej manželke, k mojej dcerke, teším sa na nich moc. A keď sa vám to ľúbilo, dajte mi tam lajčík, odberček a zdieľajte ma, ale nie, mne to je jedno,
robím to pre radosť. Tak držte palce a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude možno asi až neviem. 2-3 týždne. Uvidím, kedy sa dostanem zas k vode, ale určite zas volá, čo natočím. Tak sa majte, Kubeno. Čaute.